Stať sa policajtom bude odteraz o niečo jednoduchšie. Ministerstvo mení pravidlá fyzických testov, ale aj podmienky prijatia. Ministerstvo vnútra upravilo fyzické previerky pri prijímaní nových policajtov. Podľa rezortu sú nové testy efektívnejšie a lepšie zodpovedajú súčasným požiadavkám policajnej služby. Nové pravidlá platia od 1. apríla a nahrádzajú tak systém, ktorý fungoval od roku 2002. Už 10 rokov polícia na Slovensku zápasí s nedostatkom ľudí. Ako uviedol minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok, v posledných 3 rokoch sa situácia ešte zhoršila. Je ale potrebné dodať, že za jeho pôsobenia na rezorte odišiel zo zboru rekordný počet policajtov. Prioritou rezortu je teraz dostať do zboru čo najviac nových príslušníkov a preto sa zavádzajú stabilizačné opatrenia a úpravy fyzických testov. Nové skúšky majú byť podľa Šutaja-Eštoka nielen motivujúce pre uchádzačov, ale zároveň aj spravodlivé. Rezort vnútra zdôrazňuje, že nové previerky sa sústredia na kľúčové pohybové koordinačné schopnosti, a to silu, rýchlosť a vytrvalosť. Dochádza taktiež k zmenám v jednotlivých disciplínach, pričom tieto testy budú miernejšie. Disciplína zhyb výdrž sa nahrádza testom výbušnosti a doterajší 12-minútový beh sa mení na beh na 1500 metrov. Výsledky testov sa budú hodnotiť binárnym systémom, a to splnil, nesplnil. Podmienky zostávajú pre mužov aj ženy rovnaké. Rozdielne budú len celkové hodnotenia. Ak nechceš o podobný obsah prísť, nezabudni nám dať follow, lebo na budúce sa ti už takýto príspevok zobraziť nemusí.